Aj počas liečby strojčekom sa u vás môže objaviť zdravotný problém, ktorý so zubami vôbec nesúvisí. A môže sa stať, že lekár vám kvôli nemu odporúči špeciálne diagnostické vyšetrenie, či už magnetickou rezonanciou alebo CT. Kedy a ako vás môže fixný strojček pri takomto ošetrení limitovať? Ak je plánované vyšetrenie zamerané na iný orgán ako hlava, fixný strojček nepredstavuje žiadnu prekážku a jeho súčiastky netreba odstraňovať. Pred vyšetrením hlavy magnetickou rezonanciou alebo CT prístrojom je potrebné odstrániť z ústnej dutiny zámky, ktoré obsahujú kovy. Aj keď tento materiál nijako nereaguje s prístrojom a jeho prítomnosť v ústach nie je nebezpečná, mohol by skomplikovať diagnostiku. Kovové súčiastky totiž môžu zatieniť kontrolovanú časť a tak by radiológ mohol mať problém s vyhodnotením vašich snímok. Pri CT vyšetrení hlavy stačí zo strojčeka odstrániť iba drôt. Zámky môžu na zuboch zostať, aj keď sú kovové. Samozrejme, vždy platí, že zdravie má prioritu. Ak vás teda čaká niektoré zo spomínaných vyšetrení a radiológ odporúča odstránenie strojčeka, vyhovieme mu a strojček dočasne zložíme. Takzvané retenčné drôty, ktoré niektorým pacientom zostávajú po liečbe strojčekom aj niekoľko rokov, sú úplne bezproblémové, či už pre CT alebo magnetickú rezonanciu. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, prihláste sa na odber a sledujte nás na Instagrame.